Ahojte všetci, moje meno je Zdochľak a vítajte pri ďalšej epizódke na hru Max Payne 3. Toto už je asi, neviem, desiata časť a pokračujeme stále v krásnej slamovej štvrti São Paulo. Tu si zoberieme zlatú zbraň, ktorú mi odporúčal kolega v komentoch. Takže tomu sa tešíme, v pohode pokračujte, dávajte mi vedieť, keď niečo. Lebo ako sa mi vidíte, tak ja sa tomu nejak veľmi nevenujem. Haha, to bolo nejaký sliedič, toho bolo treba dať dole. Ešte nechcel zomrieť. Áno, nebol pripravený. Takže po minulých peripetiách... A to som nechcel takto vysať. Po minulých peripetiách s nastavením mojej myšky, tak som to trošku už dával dokopy. Takže teraz už by to malo byť všetko v poriadku. Takže ideme pokračovať našou Esperanzou, nová Esperanza časť. A kde je, odkiaľ strieľal vlastne teraz? A tam je na strche. Dobre. Rozprsknutá hlavička, jasné, nemáme s tým problém. Radi pomôžeme s vyčistením šedej mozgovej kôry a s preplneným mozgovým kapitálom. Dobre. V minulej časti sme mali možnosť... Do toho som našiel. V minulej časti sme mali možnosť sa pozrieť na... Dievčatá São Paula, neviem či sa vám páčili, podľa mňa vás oslovili. Niekto si pýtal aj trošku viacej, že by som ukázal, ale tak to už nebolo v mojich silách, keďže ja som aj chcel trošku využiť ich služby a preplatiť si nejaké ďalšie. Ale bohužiaľ, keďže nás tam tipci okradli o všetky dukáty, ktoré sme mali vo vrecku, aj papierové doláre, tak... To nebolo možné. Dobre, tu máme nejakého typka na streche, ktorý zase signalizoval, že pomsta je sladká. A gringo z Ameriky sa blíži. Hop! Dal som ho? Nedal. Tu si musíme dať bacha, lebo budú hrať zakopovú vojnu fešáci. Tak toto bolo dobré, toto bolo dobré. Krásne, vyzbierali sme. No, aká náhodička, ešte dobre, že som tady zišiel. Dobre. Takže... Ďalšiu časť zbrane máme hotovú, ani nevieme ako. A ideme hore. Čo toto máme? Gotten Claudio away from the favela. But it hadn't gotten him far enough. I couldn't imagine his death had done much to boost the CS's approval ratings in that part of town. Tak, toto je super. Čiže v podstate, ak si pamätáte, v tej prvej alebo druhej časti, čo sme točili, práve ten Claudio, ten futbalista, ktorého sundali, tak tu je akože jeho pamiatka. Zajímavé, že v celom slame práve nájdeme takúto stenu. OK. Príbeh sa s nami vyhráva trošku. No. Máme tu ďalších dobrovoľníkov? Opa, áno, máme. Musím byť opatrný, lebo nemám dosť... ...painkillerov, takže nebudem to hrotiť. Neverím, že teraz sa postaví. Veď som mu dal pekne do hetky. Ešte žije, jasne. Áno, v podstate Max aj v tom prvom komentári, hneď keď vchádzal do tejto úrovne, tak hovoril, že títo by mali byť nejaký silnejší, že to už sú také trénovanejšie opičky. A že už majú aj viacej svalov, lepšie zbrane. Možno aj nejakú tú vestičku nepristrelnú. Aj keď v São Paulo nahrábať na vestičku, tak to by museli akurát kradnúť. Takže nečudujem sa tomu. Tak toto bola sranda, že ma netrafil. Vážne, lebo s tou brokovkou by mi štípol asi polovičku zdravia. Dobre, asi dáme do pedále túto
tento kalach a dáme si tieto dve vecičky. Tak. Tak, ale prečo nemôžem náboje zobrať? Zober si tuto. Ale na miesto. Prečo? No, nemáš viacej nábojov a nemôžeš toto zobrať. Halus. Dobre, budeme strieľať hlavne s týmto mini SMG. One vice at a time. Dobre, nechci sa mi brať túto brokovku, lebo strieľa to iba dva náboje, aj keď má to dobrý damage, veľmi dobrú trieštivosť. Ale nechci sa mi s týmto zasírať. Dobre. No, okej. No, tu niečo vybehne. Tieto dvere. Opa, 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 opa. To bolo dobré. Takto si otvoríme dvere. No a ešte sa tam nejaký nachádza. Nabito. O, tu máme niečo na zemi. Ale musíme sa najprv zbaviť enemies. Tu keď do mňa zašije s brokovnicou, tak to nebude sranda. Nič. Dobre. Ešte zoberiem si práve túto vec. Aby sme si to pozreli. Stále nemôžem. Ešte sú tu nejaké nepriateľe na okolo, takže to nerieši. No, nejaký leták tam bol. A tu je. A nie tento skok. Nie toto. Chcel som shiftom. A keďže už nemám, takže smola. Dobre. Nábojov máme dosť, takže sa s tým nebudeme veľmi piplať. No, toto je zaujímavé. Prečo teraz, keď máme túto pištoľ, tak nechce zobrať náboje? Napríklad teraz. Hej. Je na zemi tá istá pištoľ a nevezmete náboje. Dobrá holúška. Nevadí, aj u Maxika sa niečo prihodí. A možno ja som zase lamka, takže. I'm sorry. Dobre, takže pozrieme sa na ten flyer. Charity worker and socialite. Work with the poor and play with the rich. You try to live in two worlds. Eventually you're gonna get your life ripped apart. Takže v podstate to je naša Giovanna. Maxik sa vyjadril, že v podstate robila humanitárnu činnosť pre tých, ktorí to potrebovali najviac, ktorí boli chudobní. Oh. Oh, baby. Yeah. Robila to s chudobnými, ale zase flakala sa s bohatými. Takže už máte opísané číslo? A sakra. To za to 5 je nečitateľné. Dobre. Cool. Aj by sme si tu zdriemli trošku. Nice, chiquita. Opa. Dobre. Wow, tak toto sme skoro chcipli, takže 250 painkillerov sme sundali. Je to dobrý výsledok. To znamená, že hráme a oni nás bijú. Dobre. Preskúmávam trošku. Darí sa mi. No. Fuck, ešte aj s brokovnicou, hajzel. Tak toto na mňa vyletel. No chcelo by to nejaké príjemné painkillery a nie tu nejaké plechovky od Coca-Coly. Inak, možno vás zaujímalo, čo je to vlastne gringo. Už ste to možno počuli aj v iných nejakých hrách alebo filmoch. Ja som sa na to mrkol bližšie a taká Wikipedia hovorí, že gringo je v podstate názov alebo pomenovanie tých brazilských typkov pre Američanov alebo cudzincov. Väčšinou Američania chodia, čiže tí majú love. Ale pred cudzincov. Ten, kto nie je nejaký Brazílčan, Portugálčan, tak práve tam sa o tom hovorí. Kde je? Ty vole. Ja ťa nevidím. Ja tu nechcem zomrieť. Aha. No. Shit. Musel som ho takto rozflakať, ale zožral mi. Zožral mi dosť lifeu. Dobre, čiže už vieme, čo je gringo. Je to v podstate pomenovanie pre takého blbečka, ktorý prišiel len tak na nákup. Alebo na výlet. Oh.
Počkáme si, nech trošku se rozlezu. Shit. No, takže vidíte moje zdravie. Jedna strelka a som v prdeli. To bude veľmi zajímavé. No, a je to tady. Dobre. Dobre, takže uvidíme odkiaľ... Á, super, odtiaľ to. Takže sundáme vám hlasiča. Prehodím si to. Dobre. Hovorí sa, že pri takejto akcii treba sundávať najsilnejšie články. Ja som začal tým najslabším. Proste som zlý alibista. Ježiš, on je tu dole, hajzel. Že kde ma dáva? No. Okej. Ah, ten mal asi vestu. Okej. No. Ale čo je strela, to je trefa proste. To milujem na nich. Ich museli trénovať asi v armáde nejakej. No. Takíto ostrostrelci sa len tak nerodia. Fakt. Klobúk dole, páni. Vy by ste mali robiť ochranu. Tomu, koho ste zabili. Dobre, toho si skúsime dať jumpom. Poďme na to. Bam, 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 bam. Pozrite sa na tú drťku. Ale je tu ešte nejaký, lebo ho počujem. Oj, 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 oj. Prehodíme si to teraz. Fú, ešte tam je nejaký. Ježišmárie. No už, skap. Ešte hore. Ďalší. Ah! No, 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 no. Ešte? Ešte je niekde. Ale kde by mohol sa nachádzať? Kde? Á, tam je. No. Dobre, takže tento je posledný, super. Konečne sa budeme môcť trošku rozliadnuť. A pozbieram si hlavne náboje, lebo tie mi dosť chýbajú. Zoberieme to AK-čko? No a zoberieme. Chce to painkiller. Určite to chce príjemný painkiller. Ó, tu niečo varili. Čo môžu variť v takýchto týchto? Ó, ale, ale, ale. Toto sa... To sa nevarí. Čo to tu je? Toto? Tu bude nejaké... O, že... Nula? Máte pokazenú váhu, pani. Toto tu minimálne... Čo ja viem... 50... G? Neviem, to len hádam, že možno. Ó! Super, skočím na vecko. Nepozerajte sa. Dobre, ideme ďalej. Myslel som si, že tu sa schodmi hore dostaneme, ale asi nie. Dobre, ako by som sa dostal úplne hore? Haha, takže aj tak sme to mali obísť. Dobre, neriešim. Nejdem hore teraz. Máme jeden painkiller, úplná slabota. Niekde tu. Fúha, takže aspoň checkpoint. Kde pokračujeme v ďalšom kole? Á, ah, tu už sú nejakí vykecavači. 1, 2, 3, 4. Oj, oj, oj. Ej, nice. Okej. Okay. Zbytočne tu aj nemám do toho náboje. Ha! Veľmi príjemné. Dobre, takže vyzerá už tam, že sa tam trasie už iba jeden o život. No poď vonku. Máš gule na to, aby si sem prišiel? Jasné, že nemáš. Dobre,
Si myslím, že toto skončí. Ale už to prehodíme. Kde? Dobre. Wow, iba ruka trčala Maxovi spoza dverí. kamo, operácia, čo? Ani za chirurga som nemusel chodiť študovať, aby som takéto operácie robil. Wow, takže tu máme ďalšie balíčky, alebo to je cesnak? Určite to bude cesnak. To bude určite, to je čistý garlic toto. Že? Dajte mi zapravdu. Ako stále, hľadáme vynikajúce painkillery. If these drugs didn't have a doctor's name on them, I wasn't interested. Čiže videl dosť, pokiaľ títo nemali napísané doktorské meno. Trošku som nevychytal. Examine drugs. Lassos had told me about this stuff. Oxidado. Oxidado. They called it rust. Packed full of healthy ingredients like quicklime and kerosene. Quicklime and kerosene. Cheaper, stronger, and deadlier than crack. Easily marketed to the poor. No proste, dobrý matroš tu varili. São Paulo sa varí len dobrý matroš. Čiže keď tam pojedete na výlet, tak je jasné, že si nič také nekúpite. Lebo vás skoro okradnú, ako keď za to stihnete zaplatiť. Dobre, idem vonku. Zase drží tú trapnú pištolku v ruke, keď ide do sekvencie, proste toto nemám rád. No. A príde do akcie, netreba ísť do akcie a nemá náboje. Že super. Cigarec! No jasne, daj si jednu. To ti musí chýbať, trošku nikotínu. No, nejaký ohňostroj spravíme. A propán! To je dobrý nápad. I couldn't find any clues in this place, so I decided to do my bit for the drugs trade. Maxiga, cigaretka? Ha. To je dobré. A teraz utekáme, čo? Ešte pustím aj trošku. Tak to utekaj, chlape, toto bude pekná explózia. Dobre, vyzerá, že asi všetci teraz budú vedieť, že kto asi robil ten ohňostroj. Takže sa koncentruje na hľadanie Gringa. No. Krásna prechádzka. Ani jeden enemak. O, už tam je. Aj tak vystrelil, či nevystrelil? Dal vedieť o sebe? Nie o sebe už nie, o nás. Dobre, tu máme nič, kulový. Sem takisto. Dobre. Wow, ako je to veľmi pekne spravená grafika, len problém, že sa mi to tak trošku zlieva. Keď na to pozerám, všetko je také hnedé, žlté. A zase tu trapnú pištoľ, ja ju musím vyhodiť. Úplne. That much security, it had to be Serrano's pad. Aha, čiže tak veľa obrany, takže muselo to byť jeho Serrano doupie. Thanked him personally for his hospitality. Hovorí mi, že som puta, neviem čo to znamená. zapálne fľašky. No wow. Shit lies. No wow. Akože sorry páni. Choď prestať je to. Sem. Odbehni. No bež. Tu máme nejakú zbraň. Cool. Tak toto sa nestíhame otočiť. Pozrite sa. Toto nestíham, akože takto za Bradley sa tam zasekol. Nie je šanca. Dobre, ešte raz. Takže tam nemá. Takže super, zase má tú pištolku v ruke. Budem musieť nejak ich vyklidniť. No, ber ten kalach naspäť. No, učistím mozgov dreň. Respektíve spravím z mozgu dreň. What the fuck? Shit, ako sa tu objavil? Len tak. Dobre.
Ještě tu někoho máme. Dobré. Toto máme vyčistit, ještě tam jeden. Toho dáme na slow-mo. Dan, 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 dan. OK. Máš vystaráno, pane. Nějaký ten painkiller by se zišel, ale je to tu chudobnější, právě na těto painkillery. Nič, kde si? Dobré, vykosená hlavička. Ještě něco. A tam ještě vidím dalšího. Už pískáš na kolegou, čo? Rozplakám ťa. Aj tak sa postaví. Postaví sa? Či už kľakol. Tam si. Painkiller. No. OK, takže nič. Čo to tu máme? Dobre. To sa zbavujeme pomaly. To hore dáme ďalšieho? Alebo... Čiže už 25 enemákov som zabil tak, že padli. Asi zo strechy alebo... Alebo z niečoho takto. Aspoň to som pochytil, ale neviem, či som to preložil správne. Oj, schovaj sa, Maxik. Takže tam na tej streche. Dobre. Tento skončil svoju cestu, svoju puť bojovníka. Á, tu sa nejaké dvere pohli. Jasné, akože oni vychádzajú si, jak sa im zachce. A ďalší je na streche. Shit, aj to ma stihol trafiť. Dobre. Ešte nejakí dobrovoľníci tu prídu. Ale určite tu budú na tejto mape niekde. Len teraz ešte o sebe nedali vedieť. Painkiller. Odkiaľ išli? Shit, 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 shit. Neviem teraz kade, skade. Najprv. Fuck. Fuck. Toto bolo husté, toto bolo husté. Shit. Hahaha, pozrite sa, to je dobré. A sa ešte postaví, čo? Už nie. Takže ako náhle ešte drží zbraň v ruke, tak sa ešte má tendenciu postaviť. Dobre, to bol krásny prestrel. Neviem, kde sme získali, aha, tu na stole sme získali ten painkiller. Takže to nám pomohlo dosť. No, už si dajte pokoj trošku so mnou, chcelo by to nejaký checkpoint na oddych. What? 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 Wow, pekné, pekné. Mohol by to úplne krásny fail, keby som v tom pištole nemal ani jeden náboj. Ako som to nosil doteraz. Že Uber. Dobre, dáme si takto. Momentálne už kalacha nepotrebujem, lebo tam je 20 nábojov. Dobre, poďme ďalej. A bazuku si mi tu nechal? Či ani nie? Ani nie. Si sa na to vykadil. Dobre, čo máme ďalšie, no? Skúsime ísť sem hore. Ako, no čo si tu, otvoríme vrata alebo preskočíme? Wow, okej. I had to hope the king was in his castle. Takže máme tušaka, že pán kráľ je v tomto hrade. Že hrade. V tomto, akože opevnení. As I approached the spot, I could hear raised voices. Wow, takže je to aj Marcelo. Turned up with a suitcase full of money, along with Fabiano's sister Giovanna. I only understood a little, but things were not going well. What? Ako to je možné?
I wasn't expecting quite so many armed goons, but there was no backing out now. Ako to je možné, že už všetkých uniesli? Harder than I felt. Put the guns down! Let the girls go. No one needs to die, asshole. Takže nikto nepotrebuje zomrieť, že máme ich pustiť. Okay. What the fuck? What the fuck? Toto je zlé. Toto je fucking zlé prostě. Toto je zlé. On je odflákol bedňu len tak. A Max si zase bude pripisovať, že to je jeho vina. Na čo tam vtrhol proste? Nemohol to s prehľadom spraviť? With all hell breaking loose around me, standing over another dead girl I had been trying to protect. Nová spomienky na minulosť? Wow! We'd only been married a short time. Takže začíname 8. kapitolu a tu si toto videjko ukončíme, aby sme si začali úplne kľudne ďalšiu kapitolku a pustili si od začiatku práve túto sekvenciu. Takže určite ďakujem krásne za pozornosť, dajte tam nejaký like, keď sa vám to páčilo, nejaký koment, ak chcete mi niečo povedať. A takisto vás chcem poprosiť, keď sa vám to páči, prosím, pošlite to niekomu, či už na Skype, na Gmaili, ICQ, whatever, pošlite to aspoň jednému friendovi, čo si myslíte, že sa mu to páči. Díky moc, majte sa pekne, ahojte, ahojte.